môj statív. Takže ahojte všetci. Dneska som si pre vás pripravil také videjko ohľadom Sig Saueru P226. Jedná sa konkrétne o poloautomatickú blowbackovú CO2 pištol. Čiže pištol je v celkovom prevedení. Jej váha je cca tak kilo, aj všetky štatistiky tam budete mať napísané. Čo sa týka tej úsťovej rýchlosti, tak pri novej diabolke je to, respektíve pri novej bombičke je to nejakých 131 metrov za sekundu, čo není zlé. Také veci, ktoré sa mi páčia, je proste tá váha. Hej, je to naozaj cítiť. A možno, že taká vec, ktorú by som vytkol, je vôľa tohto vrchného, neviem ako sa to volá, ale neviem, či to budete počuť. A tak logicky ide o repliku, hej, čiže prakticky keby to bolo úplne napevno, tak je problém možno, že s chodom, ktorý je momentálne výborný. No, na pištoli je viacero gombíkov. Tento a tento sú vlastne falošné. Hej, sú to iba nejaké náhražky, aby to vyzeralo ako tak. Kohútik sa dá natiahnuť. A takisto, keď je aj poistka zapnutá, kohútik sa natiahne, tak aj ostane v tej polohe, kedy vlastne, keď sa zatvorí poistka, tak sa dá do spätnej pozície. Týmto tlačítkom sa vyberajú zásobníky. Hej, to je veľmi šikovné. Môžeme si pozrieť pár výstrelov tak na nečisto. Je tam bombička, ktorá je cca tak asi poloprázdna. Takže už to je iba na pár výstrelov. No, môžete si všimnúť, že keď sa strieľa, vlastne tak ten kohútik je vlastne v spätnej pozícii. Je ako keby pripravený na strobu, keď sa zamkne, tak sa znova dá do polohy. Teraz môžete vidieť, ako bude klesať sila toho blowbacku. Ten záber nie je spomalený, proste iba klesá množstvo CO2 v tej bombičke. A už vlastne pri takejto, keď vám už ani spätne nejde vám ten blowback, tak tá gulička už vlastne nemá nejakú rýchlosť extrémnu, proste tá zbraň iba vypluje. Čiže už vlastne pri tejto ste out. Sice je tam počuť nejaký zvuk, ale no. Ďalšia vec, bombička. Vkladá sa dozadu. Takto sa to vlastne iba otvorí. A tým vlastne, že sa to znova dáva naspäť, tak prakticky sa toto dvíha a bombička sa zatlačí dovnútra a automaticky sa otvorí. Hej, idú tam takéto bombičky malé, klasické.
pripravil som si pre vás pár terčov, koľko boli otázky aj ohľadom nejakých zvierat, alebo ja neviem, či to zabije nejakého holuba, alebo či to nezabije, tak som si pripravil aspoň nejaké kuracie stehná, že teda vyskúšame párkrát do toho vystreliť a budeme vidieť, že v akej vzdialenosti, že či to skutočne niečo vôbec spraví. Hej, ešte sa aspoň troška pozrieme na tie zásobníky, sú veľmi, veľmi jednoduché. Hej, dajú sa tam vkladať jablky, dajú sa tam vkladať aj bebečka, s tým, že zatiaľ som si všimol, ako nejako som to netestoval, ale že tie bebečka sú ako keby také prieraznejšie a aj majú ako keby väčšiu presnosť. Automaticky sa potom ten zásobník takto točí v zbrani po jednom výstrele a tu, kde je ten lievik, tak tam je vlastne magnet, ktorý uchycuje diabolku, aby vám, alebo respektíve ktorý uchycuje to bebečko, aby vám to všade nepadalo. Ďalšia vec, ktorá sa mne osobne nepáči, je to, že keď tam dávate tie bebečka, tak stane sa vám občas, že zapadnú dve. Že proste, že do tohto priestoru sa zmestia dve, tie bebečka, a sem sa mi to stalo, že som si to nevšimol, a vlastne keď točíte, tak prejde vám to ešte raz, dvakrát, ale tu už vám to proste roztiahne ako keby celý ten zásobník. No a potom samozrejme, že to chytá vôľu. Hej. Ale inakšie zatiaľ je to všetko v poriadku, iba na toto si treba dať pozor. Zásobník je potom klasický. Hej, obchá sa dnu takýmto spôsobom. Prepačte, naopak. Takýmto spôsobom. Zastlačí sa to. No a proste keď ste akože už vybavení, všetko je OK, tak sa to prehodí a môžete strieľať znova. Hej. Ja som si rovno dokupoval ešte jeden zásobník. Čiže je to lepšie. Takže mám troška nabíjanie, čiže chytíte si normálne plnú CO2 bombičku. Môžete jednu. A vždycky mám safety. Videl som, že to nejakým ľuďom až ten plyn nejakým spôsobom utiekol, mne sa to ešte nestalo. A jednoducho toto zatlačíte. Hej. A máte prakticky nabité. Samozrejme, že ešte zásobník. Môžem vám ukázať, ako funguje ten magnet. Takže takto funguje ten magnet. Vidíte, že tá gulička nemá tendenciu vám spadnúť. Hop. Čo sa týka ešte týchto zásobníkov, tak kapacita jedného zásobníka je 16 rán. Mám 2, čiže dokopy je to 32 rán. S tým, že jedna tá bombička cca vydrží, čo som si ja počítal, tieto dva zásobníky. Čítal som na internete, že by mala vydržať 40 výstrelov, čiže ešte keď to tak vezmem, tak polku jedného zásobníka cca by to tak vychádzalo, že by ešte mohla vydržať. Čo sa týka nabíjania, není nejako zdĺhavé, ale dva zásobníky miniete proste dosť rýchlo. Rýchlejšie ako by ste chceli. Lebo strieľať s tým je zábava.
Prioritne som si to kupoval hlavne kvôli tomu, že proste rád chodím do prírody a keďže není to úplne OK, keby som tu mal vzduchovku alebo niečo také, aspoň teda sa mi párkrát stalo, že prišli policajti a bla bla bla. Čiže som sa rozhodol, že nakoľko je to ľahšia varianta, je to ako keby skladnejšie, je to aj realistické, ako reálne určite s tým cvičia, možno že v nejakých budovách, kde není zase až tak OK, aby tam bol veľký hluk, alebo ja neviem. Nakoľko tá váha je úplne presná, totožná s klasickou zbraňou. Určite by som s tým neodporúčal strieľať niekde, neviem či aj na Airsofte, rozmýšľal som, že ešte vyskúšam tie plastové bebečka, čo bude robiť to, ako to bude lietať. No ešte som sa k tomu nedostal, čiže uvidíme. OK, pripravil som si tu ešte, ideme strieľať do takéhoto terča, čo je vlastne klasický na pištol. Nejakých plechoviek samozrejme. Nejaké paradajky, ak sa trafím. A ešte spomínané kuracie stehna. Dobre. Nie som nejaký odborník na strelbu, čiže ešte taká vec, nie som nejaký odborník na strelbu, čiže keď sa bude strieľať prakticky do tých terčov, určite sú ľudia, ktorí by to nastrieľali lepšie, čiže tá zbraň má určite dobrú presnosť, čo som videl aj na videách, ale nebudeme nikde zatiaľ upínať, ani to nepotrebujem to nejako testovať, zisťovať proste. Ja mám kvôli tomu, že si chcem sem tam zastrieľať proste a to mi stačí. No, ešte keď sa troška pozrieme na to telo zbrane, tu, na tomto vrchu, je vlastne závit, aby ste si tam mohli namontovať tlmič. Myslím si, že to každý pozná. A táto ručka je plastová. Sú tu ešte sem tam nejaké také gripy, ktoré ako keby vám zlepšujú úchop tej zbrane. Sú také zaujímavé aj tu. Keby ste ho chceli rozobrať, tak prakticky sa strčí do týchto dierok, ja neviem, taký drôtik alebo niečo také. Toto sa vám vysunie, vyberiete si to a môžete si vyťahnuť ten záver, alebo ak sa to volá. No. Prvé, do čoho vyskúšame strieľať, sú tie kuracie stehna, aby sme teda videli, že či tá prvotná rýchlosť tej strely dokáže niečo spraviť. Rozmýšľal som, že na akú vzdialenosť, no to je otázne, hej. Reálne holubovéku mám prísť na to, aby ste sa pomaly dotkli, bez toho, aby sa bál. Čiže prakticky, keby ste si niekde zakrmili a čakali tam opretý ostrom, tak sa dostanete nejakých 3 alebo 5 metrov, čo je podľa mňa určite vzdialenosť, kedy to vie ubližiť. Hej. OK, poďme si to vyskúšať. OK, čiže vyskúšame prvú strelu. Zigzag. Prvá strela bude povedzme z 3 metrov. Neviem, či to bude dobre vidieť, ale senka letela strela a pravdepodobne narazila na kosť, čiže nám nevyšla z druhej strany. Nevadí, skúšame ďalšiu. Strela vošla týmto smerom.
Nie je vidieť, že by tie strely prerazili až na druhú stranu, alebo to vidieť? Tu je ďabolka. Že nám prakticky z 3 metrov vie prestreliť, ja neviem, tkaninu. Tu je druhá. Čiže priamo pod kožou. Tu je ďalšia, zachytená v tom tuku. Čiže z 3 metrov určite 100% zabijete nejakého holuba. Skúsime ísť na nejakých 10 metrov. Jeden, dva, tri, štyri, 5, niekde bol potom 6. Strana môžete vidieť tie diery potom. A zachytená kosti dokonca. Tu sú ďalšie. Neviem, či to je vidieť, ale bez problémov to prestrelí mäso. Ok, povyberám to, aby ma to nemilo. Ešte by tam nejaké mali byť, ale všetky nevidím. OK. Ešte odkrokovať. No. Teraz už úplne presne nevidím, či som trafil. A toto som toho až štrajchol. Dokážete zabiť holuba? Áno, jasné, ale neviem, na čo vám to bude. No, teraz si troška zastrieľame do paradajky. Chcel by som vyskúšať aj strieľať nejakú väčšiu vzdialenosť, ako je 10 metrov, a bojím sa, že trafím telefón alebo niečo také. Čiže ostanem asi len pri tých 10. Ešte po prípade, keď tak nejakých 15 môžem vyskúšať teraz. Budeme vidieť, či ho vôbec trafím.
bohužiaľ. Skúšame 10. Čiže 5 metrov spraví. Zaujímavú zmenu. Ešte raz na 10 metrov. No. OK, čiže ešte penetrácia diabolky. Povedzme z 5 metrov a z 10. Tu leteli. Už aj vypadla jedna. Tu sú diery z druhých strán. Je vidieť, že narazili na kameň. Teraz ešte penetrácia. Toto sú bebečka, ale je to po 3 zásobníkoch, takže bombička je už skoro prázdna. Uvidíme, že čo to spraví s fľaškou a potom skúsim vymeniť novú bombičku a vyskúšame tie prvé rany, čo s ňou spravia. Okay? No, tak asi netreba meniť ani bombičku. Hej. Není to úplne také mäkké sklo, sú to prakticky také klasické na tvrdý alkohol. Toto bola, tuším, že Finlandia. Takže není to úplne z tých najmäkších skiel.
Čiže toto je 10. To je 15. Či vidíte tú paradajku? Čiže na takúto vzdialenosť, na takú už paradajku, takú malý terč, je problém trafiť sa. Hej? Ale to není, táto zbraň není proste určená na, ja neviem, na strieľanie do 5 centoviek. Proste ak chcete strieľať proste na 50 metrov do 5 centoviek, tak si kúpte ako ja, čo som mal Air Arms, ten TX200 a s tým môžete potom, ale reálne toto je proste na zabavu, len tak si zapúkať. OK. No vyskúšame tie asi terče, uvidíme, čo to spraví. OK. Vyskúšame terčovú strobu a diabolky. No, čo sa týka týchto diaboliek, nie sú to úplne tie klasické, sú to USBčka, ale sú to tie expresy. Takže jedný z tých hlasí. Čiže dáme jeden zásobník jablky a druhý dáme kolové BBčka. Teraz môžete vidieť, že presne to, čo som hovoril. Tam spadnú tie dve. Vlastne tomto, tak si to potom musíte takto pootočiť. Dať si niečo, iba čím ste ho troška potlačení. To znamená, že jedna vám vypadne, treba ju stade vybrať. Hej. Je to nejako náročné, ale proste človek, keď si chce zastrieľať a stane sa mu to 5 krát a potom to stade vyťahuje, že nemá niečo po ruke také, čím by to akože išlo stade, alebo prstom nestrčíte, aby ste to tak, toto na série. Telefón nebudem mať pri terči, lebo budeme strieľať na, vyskúšame najskôr takú väčšiu vzdialenosť, čo to spraví. A takisto ešte najskôr asi vymeníme bombičku. Čiže si môžeme dať iba také freeride strieľanie, pretože sme vystriedali prakticky 2 zásobníky. Možno, že samozrejme, že sa vám stane, že vystrelíte párkrát aj
Není to úplne ísť jednou rukou. Čiže pokoj. Čiže prakticky cca 4 zásobníky to tak vychádza. Hej. Nie je to nejako extrémne veľa, ale na to, že idete si len tak do prírody proste niekde zastrieľať, aj keby si ste len tie 2 zásobníky zobrali a stretnete čo nejakých ľudí v hore a poviete im, že poďte si zastrieľať do pachoviek alebo niečo také, tak to stačí. Tých pár výstrelov, takých presnejších, nie samozrejme takýchto, že bijete proste len tak, hlava nehlava. OK, čiže tu máme terč. Budem strieľať najskôr tam z toho kopčeka. Z toho prvého, toho menšieho. Je z tohto. Iba kvôli tomu, aby sme videli, že či to vôbec niekam doletí a či vôbec niečo spraví s tým terčom. OK, čiže je to cca nejakých 21, 20 a 23 metrov. Ja som si to odkrokoval. Z prvých 8 striel bude s bebečkom a potom ďalších 8 bude s diabolkou. Čiže uvidíme. OK, OK, ešte si troška porovnajte ten terč. To znamená, že s tým človekom. Čiže takto nejako to je. Celý ten papier je prakticky skoro veľký ako hrudník človeka. Čiže strieľal som na tých 25 metrov, teda 23. No a ten rozptyl je tam dosť veľký. To znamená, že 1, 2, 3, 4, 5. Ja si myslím, že toto tu nebolo. 6. A už potom neviem. 7, 8. Ale toto je zaujímavé. Že normálne diera v omietke. OK, vyskúšame povedzme 10 metrov. No. Takže 10 metrov, kovové bebečka. Čiže rozptyl 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja som vždycky na túto časť, to znamená, že na túto. Je na to ale, že to je stoj, čiže človek sa aj hýbe troška, trasie sa, to vôbec nie je zlé. Hej. Môžete vidieť silu tých oceľových bebečok.
Vidíte to? Tie diery. Je niečudo, že to prestrelo to mäso, keď to dokáže spraviť. Dierku do omietky. OK, vyskúšame jablky. 25 metrov, ale nejaký výrazný rozdiel tam nie je. Vyskúšam teraz na 10 metrov tie hlavy. No. V tomto prípade tie jablky mali menší rozdiel. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Toto to asi bolo. Neviem, kde sú tie dve. Taká penetrácia. Sú tam diery, neviem, či ich uvidíte. Ešte aby som nezabudol, aspoň taký menší tip na prenos bebečiek. Jednoducho vybrať tuhu, nasypať to tam a môžete si to pokojne plniť. No dobre, čiže nejaký reálny výsledok. Myslím si, že na zábavnú stravu bol úplne perfektné. Hej. Takisto aj keď chcete asi niečo realistické, lebo tie airsoftové zbranie proste, čo sú niektoré, tak sú špička. Mne sa veľmi páči napríklad tá 1911, ten Colty, že sa dajú rozkladať, hej. Čo mi vadí na tomto je áno, že si to nemôžem proste doma rozložiť. No teda môžem, ale nie je to klasické ako obyčajnú zbraň. Čo ale bomba je naozaj, že napríklad je to síce USA produkt a tu hore môžete vidieť, že on sa vlastne skladá v Japonsku. Čo je skutočne zaujímavé, že dneska všetci vyrábajú všetko v Číne a v Japonsku veľmi nie je až tak počuť, pretože oni sú, myslím si, že dosť nejaký vyspelý národ, alebo respektíve taký, že není úplne ako tá Čína. Predsa len tie technológie a všetko. Takže je to zaujímavé. V každom páde to celkové prevedenie je perfektné, tá farba je krásna. Ja som si k tomu kúpil púzdro od Mioteku, ukážem vám ho, sekundu.
Je to vlastne takéto púzdro. Nekupujte si ho, keď si to budete dávať kupovať túto zbraň, pretože je vám na hovno. Hej. Toto púzdro je spravené pre asi plastové zbrania, alebo respektíve nejaké ľahké, ktoré keď si ho dáte na stehno, aby vám ho neťahalo dole. Hej. Inakšie zásobníky si dám sem, čo je v pohode. To mi vyhovuje. Neviem úplne presne, ako sa to ovláda, ja som predtým pištol nemal, čiže ja si to len takto odkopím, som si to stiahol, hej, a som si to takto zakopím. Zbraň tam drží dobre. Čo mi ale vadí je to, že som to chcel nosiť na stehne a tieto gumové popruhy jednoducho nezvládajú to. To znamená, zakvačím si to na stehno, pripnem si to hore aj opasok a tieto gumové popruhy sa mi proste zošuchnú dole a hopsá mi to tam, ťahá mi to, vadí mi to tam. Není to púzdro na takúto zbraň, ani na originál zbraň, pretože je príliš ťažká. Ja si myslím, že to tak je. Hej. No,